Tak, drahé publikum tu a online, ako priaznici romanu, verím, že osobitne toho predmoderného zaiste poznáte viacero reprezentantov, tak ako nám ich zanechala európska stredoveká literatúra. Taká anglická tradícia zachovala napríklad romány o kráľovi Artúrovi z 12. storočia, či príbeh lásky Tristana a Izoldy z 13. storočia, alebo dielo Sir Gawain a Zelený rytier z pera neznámeho básnika zo 14. storočia. Na romány je bohatá aj francúzska literatúra. Určite poznáte pieseň o Rolandovi alebo veršované romány od autora menom Chrétien de Troyes z 12. storočia či prozaické cykly o Lancelotovi z 13. storočia. Románový žáner pestovali aj iné európske literatúry. V nasledujúcich 30 minútach sa v rámci stredovekého európskeho geopolitického priestoru presunieme zo západu na východ do Byzantskej ríše. Nahliadneme do románovej tvorby z poslednej fázy jej existencie, teda do obdobia 13. až 15. storočia, ktoré nám zanechalo žáner neskoro byzantský román. Už samotné vyčlenenie románu ako neskoro byzantský nám napovedá, že románových tradícií máme v rámci predmodernej gréckej literatúry viacero. Prvé romány vznikajú alebo vznikli v helenistickom období v 2., 3. až 4. storočí po Kristovi. Ďalší rozkvet románová tvorba zažíva už v období Byzantskej ríše, konkrétne v období, kedy na jej čele stála dynastia Komnenovcov. Hovoríme o Komnenovských vojnách. A vrcholí táto románová tvorba v predmodernej gréckej literatúre v období 13. až 15. storočia počas vlády dynastie Paleologovcov. Keď hovoríme o tomto období, môžeme hovoriť aj o neskorej Byzancii. Jedná sa o poslednú fázu existencie pokračovateľky Rímskej ríše. Tak, čo sa týka, už vidíme názvy diel, čo sa týka samotného obdobia, v ktorom tieto diela vznikajú, ako môžeme ohraničiť. Ohraničujeme ho rokom 1261, kedy byzantský cisár Michal VIII Paleologos znovu nastoluje byzantskú nadvládu v Konštantínopole po 57-ročnej okupácii hlavného mesta Byzantskej ríše Lakeny. Táto fáza, toto obdobie sa definitívne končí v roku 1453 udalosťou dobytia Konštantínopola osmanskými. V tomto paleologovskom období, v období neskorej Byzancie, hovoríme o tzv. Paleologovskej renesanci. Okrem umenia prekvitajú aj viaceré literárne žánre. Historiografia, didaktická, moralistická či satirická poézia, takisto hagiografia a v neposlednom rade román. S celkovým počtom reprezentantov pomerne bohatým, 12. Ich tu vypísaných. Čo si ako prvé môžeme všimnúť pri zbežnom pohľade na názvy diel v korpuse? Že teda väčšina z nich je tvorená menami protagonistov týchto rozprávaní. A tak čítame román Livistros a Rodamne, Belfandros a Chrysanza, Kalimachos a Trisoroe, Florios a Plaziaflora, Alexander a Semiramis, či Imberios a Marta. Ale taktiež tu máme diela ako Trojská vojna, príbeh o Achillovi, známy aj ako byzantská Achilleida, príbeh o Troji, známy aj ako byzantská Iliada, a taktiež Tézida, dielo, ktoré môžeme vyhľadať aj pod názvom Svadba Tézea a Emilie. Všetky tieto diela sú anonymné. Nepoznáme teda autorov, nepoznáme románopiscov alebo adaptátorov. K tomu sa dostaneme neskôr. Čo sa týka formálnych črtov, týmto ďalšou črtou je verš. Všetky tieto diela, ich pôvodné verzie sú napísané vo verši a tou metrickou formou konkrétnou je verš politický alebo ľudový. Ten výraz politický pochádza z gréčtiny, z pôvodného gréckeho označenia politikos stichos a viaže sa práve na ľud, pretože táto forma bola jednak vznikla v ústnej ľudovej tradícii a jednak bola veľmi teda obľúbená tak pre byzantské ľudové piesne, ako pre moderné, ranne moderné ľudové piesniach.
Pritom sa vôbec nejedná o formu jednoduchú. Nemôžeme povedať, že je to nejaká uvoľnená metrická forma. Práve, že postupom storočí sa z nej stala významná, zložitá, povedať metrická forma, ktorá pozostáva z dvoch hemistichov, teda dvoch polverší, ako tu máte naznačené. Ten prvý zahrnie 8 slabík, ten druhý 7 slabík. Prízvuk v tom prvom polverši obligátny je buď na 6. alebo 8. slabíke, v druhom slabíke 14. Sú od seba oddelené cezúrou. A prízvuk je jambický. To znamená, že prízvuk je v každej druhej slabíke. Teda čítame, taká malá ukážka rečí. Tafta chiala triona iponus fatiote, prostum calonge morfon, Belfandron, konkrétne dvojveršie pochádza z románu Belfandros a Chrysanza, ako ho máme aj v českom preklade. Prvýkrát v rámci vývoja románu politický verš používa komnenovský autor Konstantinus Manases v 12. storočí, teda komnenovská novela. Ďalej uplatňujú neskorobyzantské romány stále bez rímu a o ten rím ho rozširuje pokračovateľ, nepriamy pokračovateľ neskorobyzantského románu, rytírsky renesančný román Erotokritos z renesančných Kréty zo začiatku 17. storočia od autora menom Vincenzos Cornarus. 10 012 veršov je napísaných teda v tejto metrickej forme plus s rímom. Čo sa týka ešte veršu, možno vás zaujíma rozsah jednotlivých diel, tak ako ste ich videli v predchádzajúcom slade, pozostávajú z 800 až 14 000 veršov. Poďme ďalej. Čo sa týka ďalšej Čo sa týka ďalšej formálnej črty neskorobyzantského románu, ešte nie sme pri vplyve, ešte chceme niečo povedať o jazyku. Jazykom je byzantská gréčtina. Táto odpoveď je fajn, ale nie je úplná. Totižto, tak ako iné literárne tradície, aj tá grécka rozoznávala určité jazykové registre. To znamená úrovne jazyka, odlišujúce sa úrovňou štilistiky a slovnej zásoby. A tak rozlišujeme vysoký, stredný a nízky jazykový register. Zatiaľ, čo taká historiografia je dochovaná a bola písaná vo vysokom jazykovom registri, taká hagiografia, čo je žáner, ktorý rozpráva a zahŕňa rozprávania o životoch svätých a zázrakoch, bola napísaná a je dochovaná v nízkom jazykovom registri. Žáner neskorobyzantského románu je niekde na pomedzi. To znamená, že mieša tá gréčtina, ktorý hovorím vernakulárna gréčtina, mieša prvky tak ľudové, populárne jazykové prvky, ako aj prvky z vyššieho alebo z vysokého a stredného jazykového registra. Tak. Z hľadiska diachronného vývoja je to práve vernakulárna gréčtina, ktorá je blízkou predchodkyňou modernej hovorovej gréčtiny. Tak ako ju máte možnosť počuť v novodobom gréckom meste či na vidieku. Presuníme sa možno pomaly k obsahu. Začala by som vplyvmi. Čo všetko malo vplyv na obsah žánru neskorobyzantský román? Bola to bez pochyby staršia grécka románová tvorba, teda slobodná románová tvorba, hoci tam máme aj viacero odlišností medzi neskorobyzantským románom a predchádzajúcou komnenovskou novelou a tiež neskorobyzantským románom, antickým románom, hellenistickým románom. Takže to je jeden vplyv. Tým ďalším vplyvom zdanlivo môžu byť homerské eposy, ale len zdanlivo. Keď čítame o byzantskom prevedení Achilla, čítame o síce vysokom, statočnom, udatnom mládencovi s kučeravými vlasmi, ale blondiavými kučeravými vlasmi a v oblečení, ktoré pripomína oblečenie alebo napodobňuje oblečenie západoeurópske, franské. Takže to je vplyv ale západnej tradície, ku ktorému sa
tomu sa dostaneme neskôr. Ešte ak zotrváme pri vplyve domácej tradície, tak bola to domáca ústna učená tradícia, ktorá mala vplyv na viaceré diela, alebo z nej vzýšli viaceré diela. Autormi boli opäť anonymní, pravdepodobne učenci z prostredia cisárskeho dvora, ktoré radíme, nazývame z hľadiska teda vzniku alebo vzniku pôvodné originálne romány. Hoci tie samozrejme zakomponovávajú v sebe z toho obsahového hľadiska nejaké západoeurópske vplyvy. A napokon silný vplyv na neskorobyzantský román má západná románová tradícia. Prečo? Pretože Byzantská ríša, ako sme si ho pred chvíľočkou ukázali na mape, bola situovaná, rozkladala sa v regióne Stredozemného mora a ten priestor poskytoval skvelé príležitosti pre výmenu nielen tovarov a obchodných artiklov, ale aj myšlienok, naratívnych tém, vedomostí, príbehov. Takže to bol jeden spôsob, akým hlavne západné vplyvy prenikali do Byzantskej ríše. Potom vlastne do umenia a do literatúry. No a tak, ako vznikal spoločný vizuálny jazyk, čo je badateľné na mnohých dochovaných predmetoch, hlavne na ikonografických a ornamentálnych prvkoch, tak vznikal aj spoločný jazyk naratívny, môžeme povedať. Obchod nebol tým jediným prostriedkom, ako sa tieto vplyvy dostávali do byzantského kultúrneho prostredia. Boli to určite aj sobáše. Registrujeme zvýšený počet sobášov medzi západnými princeznami z západu, západných kráľovstiev a ríši a byzantskými císarmi, hlavne od polovice 12. storočia. A práve princezné spolu s tovarmi prinášali na Konštantínopolský dvor aj literatúru. Dielo Tomáša Akvinského, dielo Augustína alebo poetické dielo Ovidia po preklade do gréčtiny boli takmer povinným čítaním konštantínopolských učencov, najmä v období 13. a 14. storočia. Takže si vieme predstaviť, ako to všetko mohlo dopadnúť na vývin žánru. Pri dielach, ktorých sa to týka, ale skôr než o priamých prekladoch, je určite správnejšie hovoriť o voľných adaptáciách západných románov. Anonymní adaptátori si vyberali veľmi populárne témy a príbehy. Zvyčajne napísané vo francúzštine alebo taliančine, respektíve, zase lepšie povedané, v provencálskom alebo toskanskom dialekte. A voľne a kreatívne ich miešali s ľudovými prvkami a prekladali, ale naozaj v úvodzovkách, do gréckeho jazyka. Takými románmi sú napríklad Trojská vojna z 13. storočia, Florios a Plácia Flora 15. storočia, Imberios a Margarona, Apollonios Tiručí, Téseida. Tak, poďme sa, čo sa týka obsahu, pozrieť na typické dielové prvky románu a priestor neskorobyzantského románu alebo príbehu, o ktorom neskorobyzantský román hovorí. Fabula, na ktorej sú založené viaceré diela v korpuse, teda nejaké úplné jadro príbehu, ten esenciálny základ, sa podstatne líši od fabuly, od deja helenistických románov. V helenistickom a tak aj v komnenovskom románe, alebo teda novele, bolo do popredia dávané dobrodružstvo. V úvode alebo na začiatku rozprávania sa dvaja, teda hlavní protagonisti, do seba zamilovali, následne boli rozdelení nepriazňou osudu, zotročení pirátmi a inými nepriateľmi a v závere rozprávania, v závere príbehu k sebe našli cestu, opätovne sa zjednotili a žili šťastní. O tom hovorí helenistický komnenovský, respektíve novela. Neskorobyzantský román do popredia dáva namiesto dobrodružstva lásku. Tou jedinou dobrodružnou skúsenosťou je skúsenosť lásky. Tá stojí za všetky súboje, za všetky trápenia
za tú nerozhodnosť, za to dlhé dvorenie. A takisto, čo je zaujímavé, v úvode deja dáva do popredia mužského hrdinu. Čiže nie moment zamilovania, ale mužského hrdinu, ktorý musí prekonať nejaké menšie útrapy a skúšky, aby našiel svoju vyvolenú a aby ukázal, že je jej hodný a že je hodný jej lásky. Čo sa týka priestoru, byzantskí románopisci svoje rozprávania zasadzujú do priestoru, áno, zelene a vody, do záhrady, ale do záhrady rozšírenej alebo povýšenej na palácovú záhradu. Kým helenistický román, Komnenovská novela, pracujú z locus amenus, teda s ideálnym, krásnym, čistým miestom, bystrina, zeleň, stromy. Byzantský román toto rozširuje o pompéznu palácovú záhradu. Často zobrazovaný alebo popisovaný v neskoro byzantskom románe je aj palác boha lásky Érota. Najčastejšie je vylíčený prostredníctvom ekfráz. Ekfrázy sú pestré, veľmi detailné a rozsiahle opisy priestoru. Ako ten palác vyzerá? Je tvorený mramorom, drahými kameňmi, jednoducho, očarujúci, impozantný. Zároveň je to miesto nakoniec sná reality. Čiže to je taký fantastický prvok, hlavne ríša Érota, v neskoro byzantskom románe, ktorý je veľmi obľúbený. Napriek fantastickým a rozprávkovým prvkom romány obsahujú aj prvky byzantskej spoločenskej reality. A čo tým môže byť? No práve tá láska, ktorá potrebuje čas na to, aby zažila svoj happy end. A tým je napríklad sobaž dvoch mladých milencov, ktorému predchádza dlhšie dvorenie, alebo nesúhlas rodičov s týmto sňatkom, následný útek a následná tajná svadba. Spomenula som, že autori neskoro byzantských románov zostávajú anonymní. Neozrejmuje nám ich ani neskoršia rukopisná tradícia týchto diel a rovnako nejasná je otázka publika. Kto boli adresáti neskoro byzantských románov? Dozvedáme sa o nich z prológov týmto románom zo strany rozprávača teda, kde si v pozadí skryto autora. Na základe týchto prologov vieme určiť minimálne je tam naznačené, akým spôsobom malo byť dielo recitované. To znamená, či bolo určené na tiché privátne čítanie alebo na počúvanie. A to je vlastne všetko. Nepoznáme presné publikum, ale dôležité je možno v tomto bode spomenúť performatívne črty, ktoré tieto diela majú, a zároveň nevylúčiť možnosť, že tieto diela boli stvárňované ako v byzantskom teatru, čo bol salón pre byzantskú elitu učenú, tak uprostred námestia. Doteraz sme si predstavili veľmi skrátke a veľmi rýchlo metrum, jazyk, typické dejové črty, naratívny priestor a dotkli sme sa otázky dobového publika. Spomenuli sme lásku a fantasy, ako to vyzeralo, a stále chýbajú tie intrigy, ktoré si bude názov tejto prednášky, tak mi to teraz dovolte napraviť. Rada by som vám predstavila veľmi dôležitú naratívnu črtu týchto príbehov a ňou je napätie. Napätie je emócia a ako dobre vieme, tá emócia vzniká, sami pociťujeme, keď nevieme, čo sa udeje ďalej. V akejkoľvek situácii, ale keď čítame príbeh, nevieme, ako sa ten príbeh, ako sa dej bude vyvíjať ďalej. A to nás samozrejme zaujíma. S napätím pracuje aj neskoro byzantský román a stretávame sa v tomto žánri prirodzene s napätím instantným, mimetickým, ktoré zachytáva
krátky úsek rozprávania. Scéna. Toto napätie literárna veda označuje ako čo napätie. Čítate bojovú scénu a teraz kladiete si otázku, hoci to dopredu viete možno. Zabije hrdina draka alebo nezabije? Porazí nepriateľa alebo neporazí? Čo sa udeje? Neskoro byzantský román pracuje aj s iným druhom napätia, diegetickým, ktoré zahrňa alebo sa tiahne počas väčšej časti rozprávania. Jednoducho nie je instantné, ale udržiava adresátovú pozornosť o mnoho dlhší čas. A skvelou naratívnou technikou pre vytvorenie tohto druhu napätia je rozprávanie alebo použitie, zakomponovanie do deja témy podvodu alebo stin. V rečtine označované alebo nazývané ako dolos. A tento druh napätia skôr vyvoláva otázky, kedy a ako dôjde k rozuzleniu. My vieme v podstate, čo sa stane, ale kedy a ako. To je to, čo nás zaujíma. Použitie tejto naratívnej techniky má v románovom žánri, ako aj samozrejme v iných žánroch, veľmi dlhú tradíciu. Pracujú s touto technikou romány vo veľkej miere Heireas, Chrysoroe, Drosil a Charikles, a z tých neskoro byzantských románov by som vyzdvihla román Kallimachos a Chrysoroe. Teraz mi prosím odpuste obrázky vytvorené umelou inteligenciou, ale pre lepšiu predstavu o tom, čo sa deje v deji, o čom je príbeh, na nešťastie nemám, keďže nemáme dochované žiadne ilustrácie týchto príbehov. Toto je fajn spôsob, ako to efektívne znázorniť. Tak. Princ Kallimachos na výprave za uskutočnením hrdinského činu prichádza do Dračieho hradu. V tomto hrade oslobodzuje princeznu Chrysoroe. Zamilovávajú sa do seba, prísažne si sľubujú lásku pod dohľadom boha lásky Erota, si sľubujú manželskú vernosť. Ich šťastie ničí žiadostivý kráľ. Ten pomocou zlej čarodejnice unáša princeznu Chrysoroe z Dračieho hradu, odnášajú do svojho paláca. Približne takto sa končí prvá polovica príbehu. V druhej polovici príbehu sa objavuje celá séria podvodov. Kallimachos v snahe nájsť Chrysoroe prichádza do paláca kráľa únoscu a prijíma tajujúc svoju pravú identitu, prijíma identitu a povolanie záhradníkovho pomocníka. V tomto prestrojení vymýšľa plán, ako sa tajne priblížiť k svojej reálne zákonitej manželke Chrysoroe. Ukrýva svoj prsteň do konárov stromu, kde princezna deň čo deň oplakáva jeho zdánlivú stratu. Tento jeho plán má úspech. Chrysoroe spoznáva prsteň svojho milého a vymýšľa spôsob, ako sa s ním stretávať. Do svojho stivého plánu zapája svojich dvoranov. Nová kráľovna. Paláci kráľa únoscu. Predstiera, že je veľmi otrávená hlučným davom a početným davom dvoranov a chce sa utiahnuť do novo postaveného altánku, do akéhosi pompezného stánku v záhrade, kde sa prirodzene v skutočnosti chce stretávať práve s Kallimachom. Dvorania jej na to naletia, altánok postavia, čiže tu máme tú sériu tých podvodov viacerých. Jednak Kallimachos klame, Chrysoroe klame, a títo dvaja klamú celý dvor, ako aj samotného kráľa. Takže v určitom bode sa rozprávanie prichádza do bodu, kedy si naozaj ako adresáti kladieme otázku, kedy a ako bude tento podvod odhalený, kedy im na to prídu. K postupnému odhaleniu dochádza, keď dvorania spozorujú najprv náhlu zmenu v psychickom rozpoložení princeznej z hlbokého smutku, prechádza do obrovskej žiarivej radosti a po sérii ďalších menších trikov spoznajú, čo je za tým, čo to spôsobuje. Najskôr tento podvod odhaluje komorná princeznej, neskôr eunuchovia a napokon sám kráľ. Za každým, keď podvod odhalí osoba s vyšším postavením, napätie vzrastá.
pretože ten dopad môže byť a je vážnejší. Napätie dosahuje vrchol, keď je toto sprísahanie odhalené. Prekvapenie však nevyplýva z odhalenia princezínho cudzoložstva, ale z rozhodnutia kráľa potrestať čarodejnicu, ktorá mu pôvodne pomohla Chrysoroe uniesť. A tak vlastne bola zodpovedná a spôsobila celé zlo. Tak a napokon poslednú informáciu k žánru neskorobyzantský román mi dovolte uviesť minimálne 3 preklady, ktorých máme zachované alebo preložené v českom jazyku diela, konkrétne Kallimachos, Beltandros a Florios, a zapriať vám, verím, že príjemné čítanie a poďakovať sa vám za pozornosť. Ďakujem.